Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia, to? Ktoré vzniklo v roku 1997 a odtedy sa venujeme praktické ochrane prírody, hlavne v oblasti Záhoria a tu na Podunajsku, vrátane tohto veľkolelského ostrova. Realizujeme viacej väčšie a menšie projekty, ktoré sú zamerané na ochranu prírody, hlavne dunajských luhov v tomto regióne. A my sme sa vrátili do projektu, snažili a túto pár takýchto miest obnoviť na viacerých miestach, čo sme spravili 50 metrov.